Zdravím, vítajte po dlhšom čase pri hre Need for Speed Most Vantage. Dávno sme to už nemali, tak si to teraz dáme. Sme to už nehrali vyše 6 mesiacov alebo 5, takže si to už konečne môžeme poriadne zahrať, už sa budem tomu viac venovať. Takže máme Blacklist 15 a skončili sme na Vicovi. Takže máme 59 000 bounty a musíme mať 100, takže 4 musíme mať víťazné závody a súboje s policajtmi alebo misie s policajtmi musíme splniť 3. Tak si nesplníme toto fotoaparáty alebo povedané radary, tak si ich nejdeme splniť. Máme tu 5 puntov ako vždy. Pri tom 15. boli blízke a pri tom 14. tiež sme mali auto vlastne. Takže sme splnili teraz prvý radar. No a čo tu máme? Ďalší radar ideme splniť. Takže takto. A potrebujeme aj 108 rýchlosťou. Dáme to? Vlastne, že to dáme 110 a bounty 5000. Dobre. Hey, it's me. Hello, cica. Dobre. No, takže dávame teraz misie s policajtmi, to musíme minimum 4 minúty, to si rýchlo spravíme, to je keď policajtom. Alebo ako to máme na hlas, tak si to troška dáme tichšie. No a ideme na to. Ahoj. Dobre, to sa rýchlo zbaví. Už nemá ani majaky. To zrajca. Spravíme taký výjazd, počkaj. Tam mám. Čo tam vyprávaš? Dajme si jumping, to my vieme. A ty tak skočíš. A policaj je v prdeli, ako vždy. A čo je, kde ste? A máme splnené minimum 4 minúty. Jasné, že? To máme splnené. Máme. Jasné, že máme, tak potrebujeme ešte zastaviť tu 104 policajtmi a spraviť 5000 bounty v jednom okrese, alebo len 5000 bounty vlastne. A mám sa ešte povedať, čo sme hrali Crash Bandicoota a zase Black Flag, tak sa mi vymazali akože savey. No. Ale tie savey sa mi ľahko podarilo toto, znova sa tam dostať vlastne, takže s ním ničo ukrátený. A je tam, som si spravil viac upgradeov, len o tie upgrady by ste boli ukratení o nič vlastne iné. A Crashovi Bandicootovi by ste vlastne len okratení, alebo ako to povie, o viac výhodov. Takže ani viac, ani menej som tam neurobil, aby ste to mali ukázať na videu, jak to natáčam. Takže ideme sa vystaviť konečne, podľa sa už sa mi normálne chýbalo na túto hru. Aj som na ňu zabudol, že mám počítači, ak mám pravdu povedať. Som mu voľako našiel a veľa mu natočím konečne. Ja zaujímam pre vás. Nie som ja taxikár, ale
musíme s týmto vydržať, dokedy sa neobjavia toto. Ďalšie 4 alebo 5 policajti, a dokedy neurobíme 5000 bounty. Multiple units en route. I am working on getting you more. Hang in there. No čo, idete za mnou? Ja nejdem. Ukážte sa. Hej, brzdí. Tu je ďalší, aha. Jak sa tam skrýva? Magor. Jejha. Poďte za mnou, poďte. Teraz potrebujeme nájsť ďalšieho. Uá. Je veľmi ťažké. Kde ste? Heading northbound past Fuel Crest. Supervisor confirms quadrant to be set up. Unit to reference their GPS. Aj, bože. Poď. Poď. That's gonna be 10-4. District members be advised, we have a code 6 suspect attempting to evade police. Driver has aggressively engaged members to avoid custody. Zavolaj svojich kamarádov. Ideme na šišky, poď. Netreb tam. Roger that, Ja Bravo platím. 35. Detailing units now. Tu sa objaví, počuj si. Nenárazil na mňa. Kde máš tých svojich? Čo? Kde ich máš? Poď za mnou. To sú peniaze. Ty kokos, ten čo zase tam spravil? A? Vaja? Tam ma varoval, že neviem ma nájsť. Neviem, čo vlastne to skúša. Hej, poďte za mnou, čakám vás tu. Motherfucker. Poď. Nemôžem hore, jasné. Traja. Kokos, jak traja bratia idú za mnou. Ej, zavolajte posily, potrebujem vás. No čo? Dáme? Policaj. Visual contact broken. Second, visual contact broken. Hold on, I'm trying to catch up. Veľký ďalší, jasne. More. Patrol members be advised, we have a code 3 chase in progress. Units are not Neviem, escorted. I just got a violation. Code 3 pursuit. Stand by for description. Radi. Roger, go ahead. Teraz táto dvojka úroveň bude ťažká. Be advised, code 6 driver matches entry provided by Dvojka úroveň, policajné further details available on your screen. o trošku Use ťažšie caution. než tie skobať. Poď za mnou, poď, jasné. They're rolling as fast as they can, hang on. Jasné. Charlie 2-9, I'm with a bunch of units, just ahead of your pursuit. Be there shortly. No poď. Charlie 2-9, all the 6, head me to your street. He's managed to cut into the stadium. He's turned across the grounds to the opposite exit there. Stand by. Tu je, aha. Čekáme sa tebe. Aha. To bolo pekné ináč, chyba. Tu je ďalší. A už na druhej úrovni. Už sa to bude sypať. Zvyšíte. Tak nasypaný ty kokodia. I'm closing in on the last node.
Based on the pursuit call, suspect vehicle was last seen. Vehicle spotted. Čo? Patrol Division, be advised. Officers are in a high-speed pursuit with a Code 6 driver. Further details provided on your screen. This call is handled Channel 1. Adam jumping. Nezvanuj. Okay, got a visual here. Suspect entering the hospital. Jumping. Čo, zvládli to? Zvládli to? Ti zvládli? Ty kokos, oni sú jaký? A tak to je druhá úroveň. Normálne majstrekov. Oh, okay, just went out of one there. Hold on. This is Echo 12. We got a 1073 on the road up ahead. Go ahead, Leland. Tu je ten doner. Šiška. On your dispatch, our suspect is 1042 in the city car. Musíme ich vezou. Poď. Potreboval si to. Potreboval si zničiť svoje veci. I just lost my visual. Anybody know where he is? Stand by. Stop. I found him. Kde ma objavil? Patrol members, be advised. We have Code 6 driver aggressively evading custody. Units requested clear non-essential calls. Head up Code 2. Určite šišky, nie? To je on čo? I lost my cover unit. Send me anything you got. You're 2 minutes away. He's gone. I need a quadrant. Vehicle lost. Cover units, be advised. Suspect was last seen eastbound past Diamond Park. Squatters to be set up around the immediate area. Remaining units begin patrol into the zone. No, This is 2 Echo 12. I'm on that roadblock set up east of his last 020. Let's try to do some reporting. Absolutely nothing. Anyone else have a máme to hotové. Takže máme tu tam Bounty 114, takže to je veľká krása. Takže dáme radce, takže vybereme si radary, máme 2 a vybereme si ešte šprint. Ten si môžeme dať aj teraz, 3,7. Dáme si tieto radary. Je tutoriál, takže tu máme Audinku. Máme tu náš Fiatík. Audi, Renault. Ideme na to. Takže máme ho troška vytuningované, by malo stačiť na tento závod. Aj motorov a všetko. Takže v týchto radaroch musíte mať čím najväčšiu rýchlosť radarov, čo máte 4 radare a musíte byť najrýchlejší. A keď budete napríklad prvý a tabulke, akože pretekom budete druhý, vlastne to je pred vami, sa mu bude odratávať tá rýchlosť a ešte môžete vlastne skončiť aj prvý. Nezáleží koľko si skončíte v závode, ale musíte byť závodov pretekárskej tabulke prvý. Teraz tretí a musíme to rýchlo vybehnúť. Už máme tretí radar a ešte tabulku. To musíme spraviť rýchlejší. No, to sa nevyplatilo toto. Posledný, nie, to je akože tabulka, že pochopíme. Nie ešte 2 radary. Aha. Sorry, že som sa to pomýlil. Že som sa pozrel. Teraz je až posledný radar. Musím si niečo narýchliť. To hovorí. No, že by sme to opakovali. Zas a znova. Aha, jasné. Treba. Keď neprejdete vždycky prvý radar na dobre, tak sa podarí. Skúsime ju do tohto radar. Ešte takto. Čus. Dobre, takže máme 3 radare. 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 3 radare.
Kde ideš? Uhni! Poď, poď. Nesmieš sa skaziť. Teraz sa nesmieme nechať prebehnúť, keď sa necháme predbehnúť, tak vlastne už celý závod je potom pokazený. Ale môže byť aj skazený. Musíme to dokázať. Sme prvý. Yes. 2500. Super. Dobre, voľaký rok nám zvoní. Nezdvihneme ho. Takže ideme na ďalšie. Takže máme tu 2500. 3,9 míle. Všetko ideme rýchlo dať. No takže to máme Toyotu, Fiat, to rúžové, to bukovičácké, neviem koho je, niekoho je, ale aj to je Audinka. Na prvý, uhni, Toyota. Spasíme si cestu. Dostali horší na to, ale tu nesmieme dostať. Musíme sa dostať bližšie, sa musíme dostať. Títo nás nesmú túto predbiehať. Poď do pána. No koľko? Málo, to je furt málo. Uhni. Jeden Dilino povedal udi. Poď, poď, poď. Poď. Dobre, zabrzdil si, super. Poď, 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 to je ono. 137, super. Teraz tento radar musíme rýchlo prebehnúť. Super, super. Stovka, no to neviem, či nám pomôže, ale asi hej. Musíme už zaváhať. Uhni. No čo, dostali sme sa? Kokos, nedostali. Pane Bože, to si robíš srandu. Jaj. Poďme, ešte raz. Inštalovať nitro. Nie nitro, ale to asi robí do turbo zmielané. Budeme len nainštalovať. Mali turbo? Máme už turbo chvíli. Máme skúsa príležitosť. Čo ty robíš? Naslepaný. Musíme dať, super. Dobre si to dal. Ale tak na prd. Ty rajbe. Čo robí? Poď, poď, poď. Je to Fiat rýchlejšie než ja, ty kokos? Čo je? Dobrú rýchlosť teraz. 142. Krása. Poď. Tam oni narazili. Poď, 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 poď. Musíme my teraz naraziť. Tu sa smeje na... Komu 136. A stále má ten Pitus panelákový.
poď. No čo? Neprebehnem, ja to udržím, aj za mnou sú dosť. Poď, pridaj nitro. Tak, máme to kurňa, yes. Super. Dobre, teraz si ideme dať na čas preteky. Takže to je toto, koľko to je mi o 5,1, 6,3, dáme 5,1. Tak. Máme tu časovky, takže potrebujeme to spôsob. Dajte nám to auto iba dobre. Som neobjedať. Som ináč troška vydal na grafike. Bola taká lepšia, lebo som si to ani nevšimol, že som to mal na minimálnych požiadavkách. Teraz som na maximum, sa to zlepšilo troška. To je to kvalitnejšie, sa mi zdá. Nešlo používať na viac. Taká tá staršia, ale aj taká, že to je, neviem, či sú 2006-2007 roku, ešte pohodne grafika je, ale ja som je takéto staršie. Viete, ak sa hovorí staršie, je volá lepší než lepší. Staršie vždycky boli lepšie. Ja si volá, kedy teraz zahrám aj NHL 2004. Lebo to bola parana NHL-ka, lepšie než tieto NHL-ky, ktoré vyrábajú na Xboxe. Tam nemáte ani čo robiť, iba keď aj stupy sa vám podarí a to asi na tie NHL-ky mohli robiť všetko tým kopsom. A ste mohli vlastne stupne dávať, mohli ste rozširovať zázemie a to bolo na tom také, to bolo na tej hre také kvalitné a také skutočné, že ste mohli to všetko robiť. A teraz tieto NHL-ky to už bývalo. To už ani mňa nebaví. Ja keď hrám NHL-ky, tak ja to hrám vlastne 5 dní a už koniec. A to pre mňa to chodí, lebo to nie je NHL-ka. Vlastne sme to už prešli. Tak sa venujeme teraz Need for Speed, nie NHL-ke. Takže máme 3 dokončené. No, 3 dokončené, som sa pomýlil. A ideme ešte, buď na šprint ideme. To je 3,7, no ideme na šprint. Máme 24 300. Máme reaktíve. To sú Mustang, Lexus, Kuchňa. Čo ma blokuje? A čo to bola? Audina? Nevedel som to takto, som sa mi stratila z výhľadu. To je ďalší Lexus sa odmýtal. Nerobí nám. No, hej. Nie potom nebral auta, nám stačí aj zlučený piatník, ale daj nimi zvyťaziť! Prdele. Víc, lebo jak sa máš, vieš sa, ja to ja dám dole. Sme tu vytočili. No dobre. Takže 49 takto. Idem percent ďalej. No a ešte som aj to chcela povedať, dáme si teraz, budeme si dávať tie hry, čo sme dohrali a budem vám natáčať dosť často. Aj kurva bohatstvo pre vás čas. Sorry, som tak musel zahrať, ale tento
panel ako piču ma nasral. Na konci. Kdežo jeden sprostý. Ma nasral. A na konci. Slávu naháňam, jak ma toto. Oj, cukr. Tam máš. Vystúpim z auta a dám ti po papuli. Ma neseruš. Poď. Vždycky sa tam to pokoj nájde, čo to je dobré. Poď. Dávaj. No tak to musím byť znova. No. Také to, čo do vás narazí, že nevieš šoférovať, neviem, kto mu dal jaký chlpatý policajt. Vodický, ty kokos, však to aj potom tak vyzerajú tí šoféry v skutočnosti. Sa len zaplatia, nespravia skúšky ani nič. Ale ono sa nerozberá. SK policajt, povedajme SK pátra. Ej, pozor. Ako vieš. Nesmieme si teraz túto odbočku vybrať, musíme ísť tak auto rovno. Tak vyšiel ten Dežo. Juro so Južo. Ale neurežný žiadny Dežo. To sú len takové, to sa hodí, čo sa takové. Jedna úrožka najvyššia. Výložky je nevýrazný sa. Dobre. Takže máme tohoto. Jaký fešak je z nás? Fúha. Mia volá. Hey, you really hold it. Tebe zdvihnem telefon. Á, je to víc. Takže ideme na neho. Takže máme tu jeden šprint, druhý šprint. Tak ideme do neho. Ten má Toyota Supra, sa mi zdá. Toyota Supra proti Fiat Punto. Troška vpredu. Nevadí. Ale tak si myslím, že vyhráš. Ja to vyhrám. Poď. Jak sa hovorí kamarát, víc zarábaj cash. To nevieš, ale to viem. Haha. Poď sa. Ako sa to zarába? Hej. Tak. Keď predehnem, zabrzdíš. Zabrzdím a je to. To je ono. Len si musíme šedrý nitro. Aby to bolo bezpochybne najlepší závod. A ty ešte je najlepší závodový zvuk. Dobre, dobre. Super. Troška je za nama, tak to musím vyšiť. Aby nám nedobehol. To je nočná mora na tej cvičke. Nočná mora. Robíme ho. Nie, to ešte horšie než toho. Ty kokos, ty si dobrý, mulo. Čo si to spravil? Čo si ma chcel zabrziť? Sám si to zabrzil. No poď.
ty idú zakrytí. I ešte. To všude by za mnou. Dokedy ti nebude to auto. Poď 60 postavíme za sebou. Ešte 40. To si nabereme. Si dáme nitro. Pozrieme na chvíľky. Jumping? Yeah. Čo to robí? To si robí zo mňa prdel, alebo čo? Nerob si zo mňa srandu. Ty kokos, na konci nás takto obehne. Na konci. Chmulo jeden. Mám všetko upgradeované, to sa nemôže stať. To sa nemôže toto stať. Čo to bolo? Celý závod vedieme a ty kokos na konci ma takto prebehne. Takýto zmrt. Poď už do... Ach. Nemôže to dobiť. Ne, havaruj, však treba. Ešte aj ty do mňa. Čo? Malo mám rozbité auto, že? Ja hovorím, nitro si musím nehať. Ja si neviem používať nitro. Celý závod. Ale vypúšte nitra, ale stačí. My si to dostrali tým, že sme ešte takých baráž dole. Už si prdeli, si havaroval. Teraz si musíme využiť. Teraz žiadne skopičiny, musíme to využiť. Poď. Budeme to už bude prdeli. Ty kokso, to čo bolo? Ty vole, to bolo pre divákov. Fúha. Čo si zle? Tak toto bol frajer na záver. Ty vole. To som sa chcel predviesť, alebo čo? Hoho, tak to bolo pekné. Alebo som mu chcel spraviť také zosmiešenie. Ale to nevidia, tak na čo? Ty vole, si ďaleko si. Ďaleko. Môžem si nie tak plátať pod vankušom. Si prehral som bol. Ty vole, ale nie je to ešte také vyhraté. Nie je to ešte také. Sme tu no. Nie, špekový. Ty vole, on sa blíži. A je to. Tam máš ty z gerba. Tak, a ideme ďalej. Takže ideme na ďalší šprintík. Takže posledný šprint a ten musíme vyhrať. Nech sa samozrejme znova opakovať. Ten ide už rýchlejšie. Sa rozbehne. A ešte to neukončíme, jak dohráme tento závod. To bude
cestu, tak si ešte spravíme upgrade auta. Asi si zmeníme farbu, dáme si asi červenú. Alebo tu si dáme. Ja nechcem vidieť kanári. Tak si dáme červenú. Dáme bielu alebo jablčko. Tak to farby. Takto malo to vyzerá. A ešte si upgradujeme aj volačo z motora. Môžeme sa aj volačo toto rozšíri. Keď si nepoďme vyhráme pôjdu u nás. Lebo levili sú 15 minút dali do tohto auta volačo aj do 14, tak uvidíme, čo nech sa aj rozšíri. Také upgrady motora sa nám dajú a brz a takých veci. Čo vlastne do auta patrí. Môžeme si zmeniť aj spoiler a všetko uvidíme. Vlastne na to budeme aj ako pomôžeme. Ale by sme vlastne mohli do auto dostať a alebo pomôžeme. Najlepšie čo je na tejto hre je dostanúť auto alebo lov. Ale ja by som chcel niečo dostať. Dobre, tak máme hotové. Takže hotový si, serus, ukončený si. Takže uvidíme, čo dostaneme. Čo si vlastne vybereme. No, bonus 10 000, no a nechcem jeho auto. 15 000, dobre som to dal. Takže congratulations. Blacklist 12. Isabela Diaz. Easy. Môžete si prečítať. A ona má Mazdu. Erik rozpičku. To je hneď lepšie autíčko, nejaká Toyota. Auto, ja tu na ňom jazdeval podpíku. Takže môžem odkúčiť toto auto. No. Takže sa nechám upgradeovať auto. Čo sme dostali? Tu sme vlastne dostali toto. No, dostali sme len jedno. Ale to vyzerá hrozne. Takže len si ukážeme spoilery. No dáme si tento Viper. Čo sme dostali, kolesa sme nedostali, tu sme dostali. Ale ten predok není vidieť voľako. A toto sa mi ľúbi. Toto sa mi ľúbi. To je ono. Toto sme nedostali, dobre. Takže si takto uložíme. Takto, že si neuložíme, ale kúpime. Ale dáme si tú farbu. Takže skúsime čiernu. Toto nie je čierna, to je to čierna. No, skôršie by som povedal, toto je čierna, toto je taká hneda. Taká kaviár. Že by dáme čiernu. Vyskúšame červenú. Žltá, zelená, modrá. No aj táto nie je špatná, ale celá hra je len zelené, takže dáme takúto červenú. No dobre. Nejde vidieť ten predok, že tam bola čo je na tej kapuče. A ideme sa pozrieť, čo sme tu dostali, aké upgrady. A my tu sme nič dostali. No asi nič, takže dobre. Takže teraz si, takže tuto to ukončíme. Ďakujem vám za sledovanosť, za lajky, za odbery, za zdieľanie. Takže sa tu majte, a.k.a.